Ja vás zdravím s novým videom. Idem sušiť mäso bravčové. Karmenádlu som naložil pred 3 dňami a idem také sušené čipsy mäsové spraviť. Dal som predriať ľuďaren na 55 stupňov. A takto som aspoň dočasné káble porobil tu s týmto odložovačkou. A rošty máme pripravené, takže na tieto rošty sa to poukladá a bude sa to sušiť. No tak mäso som tam dal, ale to není dym, to nemyslíte, to je len z tej teploty, no tak parí. Takto som to naukladal, je to pracné a už neviem, už to asi ani viackrát nebudem takto robiť, lebo to je zle sa s tým robí strašne. No uvidíme výsledok, aký bude. Takže teraz je tam 58, som to dal na 70 stupňov a hodinu to treba udržať na 70, potom ubrať na 60. No tak zhruba po pol hodine už tam je. Teraz tam bude akorát 70 stupňov už, takže nechať tú hodinu ešte na 70 a potom ubrať na 60. No aj tam 70 práve skočilo a ideme pozrieť, jak to vyzerá. Tak toto vyzerá. Suší sa to pomaličky. Po 2 hodinách to idem pozrieť, po 2,5. Asi pred hodinou som to ubral na 60. Drží si to okolo tých 60. Takže ideme to pozrieť, aké to je. Ja už som pred chvíľou jedno okoštoval. Podľa mňa je to dobré, idem to vybrať. Takéto sú. Pekne vysušené už. Takéto sú. Pekné. Takže ideme to vybrať. No tak dal som tam druhú várku. Už sa tam je nejakú pol hodinku. Ideme pozrieť. Takže je tam druhá várka. A takto to vyzerá. No. Ešte to necháme nejakú hodinku a pol. Ešte, no to už je posledné. Ešte mi tam trocha ostalo, ale to dal na panvicu a upečem. Lebo to už je malinko. Ešte za chvíľu dám zahudiť. No, medzi tým som ešte takúto poličku spravil, čo som včera napacoval. No, je to takáto sklápacia. No takže takéto sú, keď sú hotové a je to veľmi dobre chuťovo. A no, toto je z prvej várky takýto plný tanier, no ešte za takýto tanier bude plus minus. A toto mi zostalo ešte, to sú také drobné, už to neviem rozobrať a už by to ani nevyšlo. Možno na jeden rožd ešte, ale neviem to rozobrať, lebo je to moc také zgunžené, zgučené a sa to trhá, takže to dám na panvicu, upečem to a zjem to také.
dostaneš. Uvidíme, či to chytí. Som tam dal malé štiepky. No, asi to dymí, no. Pozrieme. No, na zdravie, ďakujem. Ale áno, dymí to pekne. Takže ideme to zavodiť na chvíľočku. Bereme tomu na 60. A necháme to tak. Dobre, a nech to dymí. Pekné sú. No, tak termostat som odpojil. Už je to vysušené, len to nechám ešte odymiť. Už sa to robí dosť dlho. Vysušené to je dosť. Len to nechám už dodymiť a to pôjdem vybrať. No dobre, tak ja to teda idem ukončiť. Idem to vybrať. Ešte to dymí trochu. Tak toto vyzerá. Ale ideme to už vybrať. A ešte urobím potom záber vo vnútri. A urobíme ešte takýto záber proti slnku. No tak také toto je. Ako aj oni to na parádu, škoda, že to sa nedá na video dať tomu ohňu. Takže ideme to dať na tanier a potom spravím ešte záber. No tak mám vybraté aj tie, čo som zaúdil. Vyzerá to dobre, aj to chutí dobre. Čiže to takýto, dajme tomu, že za taký väčší tanier. Takže toľko, no. Takže niekedy zase s druhým videom, tuto by som chcel ukončiť video. Tak ahoj, ahoj.